Kúpeľné mesto Trenčianske Teplice leží 15 km severovýchodne od Trenčína na úpetí Strážovských vrchov v údolí potoka Teplička. Pre svoju výnimočnú polohu uprostred prírody, kde zo zeme vyvierajú horúce liečivé pramene, dostalo prívlastok Perla Karpát. Prvá písomná zmienka o meste pochádza z roku 1598 a vznik kúpeľov sa datuje do roku 1580. Trenčiansko-teplické siernaté termálne pramene majú ideálne vlastnosti pre liečbu reumatických chorôb, zápalových ochorení chrbtice, neuralgie a úrazov pohybového aparátu. V Tepliciach sa nachádza aj kúpeľný park so vzácnymi drevinami a labutím jazerom. Mesto je významným kultúrnym centrom, v ktorom sa usporadúvajú podujatia národného aj medzinárodného významu. Hudobné leto je najstarším medzinárodným festivalom komornej hudby v strednej Európe a organizuje sa už od roku 1937. Najpopulárnejším a najvýznamnejším podujatím súčasnosti je Festival filmov o umení Art Film. Ten sa organizuje od roku 1993 vždy v druhej polovici júna a je súčasťou kalendára UNESCO. Najstarším pamiatkovým objektom je tzv. Kaštieľ zo začiatku 18. storočia. Nachádza sa tu aj romantický kostol z 20. storočia s dreveným vyrezávaným stropom a hudobný pavilón z roku 1932, známy ako Kúpeľná dvorana. Zo sakrálnych pamiatok je to rímskokatolícky kostol svätého Štefana Kráľa, evanjelický kostol, Lurdská jaskyňa Panny Márie pod Machnáčom, synagóga či starý a nový židovský cintorín. Kúpeľné mestečko Trenčianske Teplice patrí právom medzi najkrajšie kúpeľné mestá na Slovensku. Príroda tu vytvorila príjemné romantické prostredie pre všetkých, ktorí hľadajú zdravie, pokoj, radosť a krásu.